Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Milovaní bratia a sestry, sme na posvätnom mieste, na mieste, kde prišla Panna Mária, aby nás pozdravila láskou, aby nás pritiahla k svojmu synovi, aby nás pozvala k modlitbe, k pokániu a k obráteniu. Každá svätá omša je príležitosťou na chválenie Boha, väčšie milovanie Boha, väčšie pripútanie sa k Bohu. Využijeme túto príležitosť Eucharistie. Najskôr sa zbavme všetkých hriechov, pokleskov, všetkých zviazaností. Oľutujme si všetky svoje previnenia, aby sme mohli s čistým srdcom sláviť túto najsvätejšiu obetu. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja prevelká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pánu, všetkých anjelov a svätých i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu náš. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Všemohúci Bože, naša sila a nádej, bez Teba ľudská slabosť nic nezmôže. Vypočuj naše prosby a ustaviče nás, posilňuj svojou milosťou, aby sme verne plnili Tvoje prikázania a tak sa Ti páčili zmýšľanými skutkami. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z druhého listu Korinťanom. Bratia, oznamujeme vám, akú milosť dal Boh macedónskym cirkvám, že v mnohých skúškach súženia z ich veľkej radosti a krajnej chudoby vzišlo bohatstvo ich štedrosti. Môžem dosvedčiť, že koľko mohli, ba aj viac ako mohli, sami od seba nás naliehavo prosili, aby sme im dopriali milosť mať účasť na službe svätým. Ba, nad naše očakávanie samých seba odovzdali najprv Pánovi a potom z Božej vôle aj nám. Takže sme poprosili Týta, aby tak, ako začal toto dielo lásky, aj ho u vás dokončil. A ako vynikáte vo všetkom, vo viere, slove, v poznaní, vo všetkej horlivosti a v láske, ktorú sme vo vás vzbudili,
tak vyniknete aj v tomto diele lásky. Nehovorím to ako rozkaz, ale horlivosťou iných skúšam pravosť aj vašej lásky. Veď poznáte milosť nášho Pána Ježiša Krista, že hoci bol bohatý, stal sa pre vás chudobným, aby ste sa vy jeho chudobou obohatili. Počuli sme Božie slovo. Chváľ, duša moja Pána, cez celý môj život. Chváľ, duša moja Pána, cez celý môj život. Chváľ, duša moja Pána, cez celý život chcem chváliť Pána. Blážený, komu pomáha Boh Jakubov, kto sa spolieha na Pána svojho Boha. Chváľ, duša moja Pána, cez celý môj život. On stvoril nebo i zem, more a všetko, čo je v ňom. On zachováva vernosť na veky. Chváľ, duša moja Pána, cez celý môj život. Utláčaným prisudzuje právo, hladujúcim dáva chlieb. Pán vyslobodzuje väzňov. Chváľ, duša moja Pána, cez celý môj život. Pán otvára oči slepým, Pán dvíha skľúčených. Pán miluje spravodlivých, Pán ochraňuje cudzincov. Chváľ, duša moja Pána, cez celý môj život. Aleluja. Nové prikázanie vám dávam, hovorí Pán, aby ste sa milovali navzájom, ako som ja miloval vás. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš povedal svojim učeníkom, počuli ste, že bolo povedané, milovať bude svojho blížneho a nenávidieť svojho nepriateľa. Ale ja vám hovorím, milujte svojich nepriateľov a modlite sa za tých, čo vás prenasledujú, aby ste boli synmi svojho Otca, ktorý je na nebesiach. Veď on dáva slnku vychádzať nad zlých i dobrých, posiela dáš nad spravodlivých i nespravodlivých. Lebo ak milujete tých, ktorí vás milujú, akú odmenu môžete čakať? Vári to nerobia aj mýtnici. A ak pozdravujete iba svojich bratov, čo zvláštne robíte? Nerobia to aj pohania? Vy teda buďte dokonalí, ako je dokonalý váš nebeský Otec. Počuli sme slovo Pánovo. Milovaní bratia a sestry, po prečítaní dnešného evanjelia mi hneď napadlo, čo je najdôležitejšie pre každého jedného z nás. Milovať, ľúbiť, mať v srdci lásku, a to bezvýhradne. My sme veľakrát pripútaní k našim blízkym, máme ich prirodzene radi, chceme im to najlepšie, ale keď sa objaví v našom živote nepriateľ, človek, ktorý nám nepraje, častokrát si vytvárame k nemu bariéru. Dokážeme milovať našich blízkych, priateľov a známych, ale veľakrát sa stáva, že nemilujeme našich nepriateľov. Láska nerozlišuje, láska sa vždy otvára pre každého. Boh miluje každého človeka. Boh je láska. A k tejto dokonalosti nás pozýva Boh. Pozýva nás Panna Mária. Vlastne ju posiela Boh sem, na toto miesto, aby nás pozvala k láske. Aby sme odhodili všetko zlo, aby
aby sme každú neprávosť odložili, aby sme sa pripútali k tomu, čo nás formuje, buduje, čo nás viac pripútava k samotnému Bohu. Ak budeme vo svojom živote milovať, naplníme zákon, budeme kráčať do neba tou cestou, ktorú nám vytýčil Boh. Je to cesta lásky, len lásky a lásky. Aby sme sa raz mohli postaviť pred Boha, ktorý je čistá láska. Amen. Drahí bratia a sestry, teraz prednesme Pánovi svoje prosby. Všemohúci a milosrdný Bože, prosíme ťa za svätého otca Františka, biskupov, kňazov a diakonov, aby ti slúžili verne a odhodlane, prosme Pána. Prosíme ťa, všemohúci a dobrotivý Bože, za všetkých, ktorí sú trpiaci, chorí a prenasledovaní, aby si im dal silu, prosme Pána. Prosíme ťa, dobrotivý Bože, za tých, ktorí sú slabí vo viere, aby v teba uverili, aby boli pri tebe a aby ťa oslavovali svojim životom, prosme Pána. Dobrotivý Bože a milostivý, prosíme ťa za všetkých pútnikov, ktorí prišli na toto miesto, daj im vieru, nádej a lásku, prosme Pána. Dobrotivý Pane, prosíme ťa za všetkých chorých, trpiacich, aby si ich uzdravil, prosme Pána. Prosíme ťa, Pane, za chorého Jakuba, aby si sa nad ním zmiloval a uzdravil ho, prosme Pána. Prosíme ťa, Pane, za všetkých zosnulých, ktorých vieru iba Ty si poznal, príjmi ich do svojho nebeského kráľovstva a daj im podiel so všetkými svätými v nebi, prosme Pána. Vypočuj, všemohúci a milosrdný Bože, všetky tieto prosby, aj tie, ktoré máme vo svojich srdciach. Tebe nech je česť a sláva na veky vekov. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zalúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech vám príjme obetu z tvojho rúk a na chválu a slávu svojho mena. Na užitok nám i celej svätej cirkvi. Dobrotivý Bože, chlieb a víno nám dávaš za telesný pokrm, ktorý živí naše telo a premeniaš ich na sviatosť, ktorá nás posvecuje. Prosíme ťa, daj, aby sme z nich čerpali vždy novú sílu pre telo i pre dušu skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom.
hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi, Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane Svätý Oče, Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo On nás veľkonočným tajomstvom zázračne vyslobodil z jarma hriechu a smrti a povolal nás k sláve, aby sme sa už teraz menovali vyvoleným pokolením, kráľovským kňazstvom, svätým národom a jeho získaným ľudom. A preto všade ohlasujeme Tvoju moc a silu, ktorou si nás vyviedol z temnôt do svojho predivného svetla. Preto s anielmi, archanielmi a z zástup všetkých svätých spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestane voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, omecu nebesie i zem Tvojej slávy, hosana na vysostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánu Bohu, hosana na vysostiach. Naozaj si, Svätý Oče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvne sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmŕtvychvstanie vyznávame, kým nepríde sláva. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmŕtvychvstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Oče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätajúce na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď o dokonalé láske v jednote s našim pápežom Františkom, s našim biskupom Antóniom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli nádej na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolím uvidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote, v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou, Panou Máriou, so Svetým Jozefom Ježeníkom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorý si mal od vekov zalúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Oče Všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Teraz sa modlíme, ako nás naučil Pán Ježiš. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého.
Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoja. Na baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkov. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi uzdravia.
Modlíme sa. Láskavý Oče, prijali sme eucharistický pokrm, ktorý sviatosne naznačuje, že veriaci sú zjednotení v Tebe. Daj prosíme, aby táto sviatosť Tvojej cirkvi stále zveľaďovala jednotu a lásku skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Na príhovor Panny Márie, nech vás žehná a ochraňuje Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Bohu.